Spojená škola internátna v Lučenci dnes ožila. Dvere sa otvorili do Korán a už od 8:30 vítali prvých návštevníkov. Návštevníci si mohli pozrieť priestory školy a nahliadnuť priamo do vyučovania. Videli, ako toto funguje v praxi a ako prebieha každodenné vzdelávanie. Nechýbali ukážky logopedických intervencií a individuálny prístup ku každému dieťaťu. K dispozícii bol aj odborný tím, ktorý ochotne odpovedal na všetky otázky. Aké sú hlavné vízie a smerovanie školy do budúcnosti? Sme základnou školou pre žiakov so zdravotným znevýhodnením a v tomto duchu vlastne aj je celé naše smerovanie do budúcnosti, aj celá tá vízia školy. Určite chceme pokračovať vo vzdelávaní týchto detičiek a žiakov, keďže máme aj materskú školu a postupne až cez prvý a na druhý stupeň a chceme sa venovať akési inkluzívnej kultúre v rámci našej školy. To slovíčko inklúzia, neviem, či vieš, čo znamená? Nevieš, inklúzia, to znamená, že to také prelínanie, áno, teraz to často hovoria v spoločnosti, že je taký ten trend začleňovania inklúzie detí do bežných základných škôl, aj takýchto detičiek so zdravotným znevýhodnením, aj takých žiakov, ako ste vlastne aj vy. No a my v tomto duchu tiež aj v našej škole chceme postupovať a napredovať, a preto vzdelávame žiakov s narušenou komunikačnou schopnosťou, so sluchovým postihnutím, s poruchou autistického spektra od škôlky a postupne teda aj na základnú školu. A ďalej v takej tej vízii by sme ešte videli priestor na taký ten multisenzorický rozvoj. To znamená, že naozaj rozvíjať u tých detí, u tých žiakov všetky tie jedinečnosti, celú tú sféru tej osobnosti toho dieťaťa, toho žiaka, poukazovať na to jeho individuálne, na to, čím je vlastne to dieťa, ten žiak špecifický a tomu sa venovať v rámci tej inkluzívnej kultúry aj toho prístupu. Ďakujem. Čím sa naša škola odlišuje od ostatných? No Melanie, to vieš určite aj ty sama, že čím? No tým, že tu máme výnimočné deti. Máme tu detičky, ktoré sú obdarené niečím iným ako ostatné. Vzdelávame naozaj deti so zdravotným znevýhodnením, s narušenou komunikačnou schopnosťou, so sluchovým postihnutím a v škôlke máme aj detičky s poruchou autistického spektra a toto plánujeme rozšíriť aj na základnú školu, toto vzdelávanie. Tak to je také špecifické. Ďalšia vec, ktorá je u nás taká výnimočná, sú malé triedy, rodinná atmosféra, deti v triedách máme od 8 max do 12, takže to je také fajn, individuálny prístup, zážitkové učenie, nové metódy, formy vzdelávania. Veď povedz ty, páči sa ti? Áno. A čo je také iné u nás, ako na bežnej škole, keď sa rozpráva s rovesníkmi? Čo je také iné? Čo sa ti tu páči? No všetko, páči sa mi atmosféra, ktorá je tu a páči sa mi malý počet v triede, že každá učiteľka má čas na každého. Áno, to je také super, že je tam ten priestor na dovysvetľovanie, že individuálne ku každému pani učiteľka príde, povie, vysvetlí jeho spôsobom, ktorý potrebuje ten žiak. Áno. Tak to je také špeci, bonus tu. Súhlasí so mnou? Áno. Dobre. Ako škola pracuje so žiakmi, ktorí potrebujú individuálny prístup? Tak tým, že sme škola pre žiakov alebo pre deti so zdravotným znevýhodnením, tak všetky deti, ktoré k nám prídu, v podstate potrebujú individuálny prístup. A možno to prvé, čo by som povedala, je, že máme tomu prispôsobené triedy, keďže počet žiakov u nás je v triedách na prvom stupni do 10 a na druhom stupni 12 detí. A
Potom sa to deje vlastne na všetkých tých vyučovacích hodinách. Tým, že je ten počet žiakov nižší, tak tá učiteľka, pani vychovávateľka má priestor na to, aby sa deťom vedela venovať individuálne. Individuálna logopedická intervencia prebieha v týchto priestoroch. Beriem si detičky po jednom v rámci logopédii. Individuálna logopedická intervencia funguje aj v triedách, v rámci kolektívu. Snažíme sa robiť aktivity hravou formou, striedame činnosti, robíme tréning artikulácie, rozvoj slovnej zásoby, venujeme sa aj poruchám učenia, hlavne na 2. stupni, kde už tá artikulácia a komunikácia je na lepšej úrovni. Venujeme sa aj komunikačným stratégiám, učíme sa, ako sa učiť, aby deti zvládli potom prestup na stredné školy. Deň otvorených dverí ukázal, že sa to komunikuje s láskou a vzdeláva odborne. Možno práve dnes sa začala cesta nových žiakov. Pre televíziu Fotelka Melania.